V nasledujúcej reportáži sa budeme venovať téme nezvestných osôb, ktorá je pre mnohé rodiny bolestivou realitou. Každý rok zmiznú stovky ľudí bez stopy. Ich blízky zostávajú bez odpovedí, ale s neustálou nádejou, že sa raz vrátia. Prečo sa niektoré prípady nikdy nevyriešia a ako prebieha samotné pátranie? Prinášame príbehy ľudí, ktorí sa nevzdali, robia všetko preto, aby sa ich milovaní našli, aj keď je to beh na dlhú trať s prekážkami, ktoré im kladie systém pod nohy. Policajný zbor ukončuje pátranie v lehote 30 rokov od vyhlásenia pátrania po nezvestnej osobe. K dnešnému dňu pátrame po vyše 500 osobách. Moja mama sa musela liečiť psychicky, mala traumu z toho. Posledné slova jej, keď zomierala, nájdite Zdenka, on žije. Ona stále tomu verila, že on žije. Chcel by som, aby sa našla, aby sa vrátila. Medzi dlhodobo nezvestnými, o ktorých sa celé roky neobjavili žiadne správy, je aj niekoľko novinárov. Jedným z prvých bol Marcel Samuhel. Koncom apríla v roku 1993 sa s kamarátom Borisom vybral na túru do Vysokých Tatier, z ktorej sa už nikdy nevrátil. To zmiznutie som dával aj do súvislosti s tým, o čom Marcel začal písať. Na tú dobu veľmi chúlostivú tému pre mnohých ľudí. V roku 2008 sa záhadne stratil novinár Paľo Rýpal. Objasňoval pozadia káuz súvisiacich so zločinom a podsvetím. Stále som mu hovorila, že aby to radšej nechal tak, aby robil, obchodníka, alebo podnikal, alebo aj v inom obore. A on mi povedal, mami, a treba o tom písať, alebo nie? Hovorím, treba. Ale prečo práve ty? Pred 9 rokmi bez stopy zmizol Miro Pejko, ktorý pracoval vo Hospodárskych novinách. V marci 2015 odišiel z bytu v Bratislave bez telefónu a dokladov od zapnutého notebooku. Bol to jeden z najšikovnejších ľudí, za akými som pracovala, ale viedol veľmi dynamický život. On sa venoval skôr analytickej činnosti ako investigatívnej činnosti, takže nevideli sme niečo, čo by malo spustiť to, že by zmizol z povahy jeho práce. Každý robí maximum, či už polícia, či už dobrovoľníci. Všetci sa snažia, všetci sú napríklad na tom pátraní len za jedným cieľom. Nájsť tú osobu a nájsť tú osobu čo najskôr a živú. Jednou z rodín, ktorá roky zažívala mučivú beznádej a trápenie zo zmiznutého 5-ročného syna a brata Zdenka, je rodina známeho hudobníka Igora Kmeťa. Až po desiatkách rokov sa umelcovi strateného súrodenca podarilo vypátrať. Stretol sa však už len s jeho deťmi. Pokiaľ mama žila a Zdenko, tak sme sa nevedeli dopatrať. Keď moja mama umrela a po nej umrel ten môj brat, že oni sa museli hore stretnúť. Bolo to rok po smrti môjho otca. Vtedy vyšiel ten článok v tom denníku, že blablabla, Igor Kmeťo hľadá strateného brata a ak by niekto mal nejaké informácie alebo niečo podobné, aby ich kontaktoval. Môj brat a sestra mi volali, že či by sme to neskúsili, že naozaj zistiť, či ten náš otec nepatril do ich rodiny, pretože otec bol čistá kopia Igora Kmeťa. Tam proste tvár, dá sa povedať, postava, pohyby, gesta, všetko to, ako keď som sa s ním potom aj stretol neskôr, ako keby som sedel s otcom. V nedeľu mi došiel mail. Dobrý pán Kmeťo, ja som vášho brata syn. Môj otec sa volal Juraj Štec a vyrastali sme v Košiciach. Fotka, jak môj brat leží v bazéne, ja som myslel, že mňa odfotili. Boli také prípady, že išiel v telke klip, reagoval na to s tým, že to vypol. Len vtedy som nechápal tú súvislosť, že asi prečo to robí. Jedna naša rodina známa mu povedala, však ty si čistý Igor Kmeťo. On to povedal niekde, že hľada brata, to si určite ty. No a vtedy došlo k takému menšiemu konfliktu, on sa strašne urazil. Hoci mali podozrenie, celú pravdu o tom, čo sa pred rokmi stalo, sa obidve rodiny dozvedeli až neskôr. To bolo v auguste 60. roku. Išli sme najstarším bratom do parku. Išli sme sa hrať. Zdenko brat, Tibor brat, Vinco, Peter a ja. Mama nás volala na obed o 1 hodine a nevedeli sme nájsť Zdenka. Kde je Zdenko? My vieme o jeho existencii od nejakých 6 rokov. Oficiálne neexistuje žiadna fotka, keď bol menší. Už to mi bolo divné. Hodinu, 2, 3, 4, 5. Celý deň sme ho hľadali. Mama už bola nervózna, policajtov sme zapojili do toho, ale však bola, kedy neboli telefóny také, jak dneska, čo v 60. roku bolo všetkoho málo. Rok a pol sa hľadalo, 2 roky, nič, zmizol. Boli tie indicie, že videli nejakú pani presne
peknú blondínu, ktorá išla s tým chlapcom cez mesto. Niekde s ním išla preč proste. On s ňou išiel za ruku v pohode, hej. Bolo vyhlásené normálne patranie už v ten deň, keď sa stratil. Takže ho hľadali, ale že nejak to potom tak zametli pod koberec, že proste sa stratilo rómske dieťa a nejako to neriešili už potom. Letmo si pamätám všetko, ale teda viem, jak mama revala, chudela, plakala, nešťastná bola, na tabletkách bola. My sme stále dúfali, že sa objaví. Buď bol v nejakom strese, alebo proste mu tí noví rodičia nahovorili, že ho tá stará rodina nechce a že proste je teraz nový rodin. Neviem, akým spôsobom sa to mohlo stať. Urobila mu nový rodný list. On sa volal pôvodne Zdenko Kmeťo a ona ho zmenila na Juraj Štec. Musela mať nejaké kontakty, kto jej to všetko vystavil, hej, na tom úrade. A to nedokáže hocikto, podľa mňa. Stále sme mali to, že taká krivda, že sme nedali na ňo pozor. Stále sme si všetci dávali. A ja, som bol síce malinký, ale môj brachač, ten doteraz má traumu z toho, ten najstarší. Tie indície sme mali už od rôznych známych, že si ho adoptovali, že s ním prišli z Bratislavy a že proste a tak ďalej. Ale vždy som si tak akože hovoril, prečo tá babka je taká iná ako tá babka mamina, hej? Že proste ona nemala k nám taký vrúcný vzťah ako k originál vnúčatám. Pretože ona milovala len toho akože svojho syna. Došla výsledky z DNA, 99,4% rodiny príslušníci. Mali sme to, potom sme sa úplne boskávali a stretávame sa, máme sa radi, furt sme spolu. Súdite ju za to, čo urobila? Nemyslím si, že ju súdim. Možno keby vtedy sa stretol s tým svojim bratom, neviem, ako by to dopadlo. Či by to otec prijal, neprijal, neviem. Ja si myslím, že sa nechcel stretnúť, keďže za tie roky to neurobil a mohol. Stovky rodín na Slovensku stále čakajú na návrat blízkeho, o ktorom nemajú žiadne správy. S viacerými sme hovorili, podeliť sa o svoj príbeh pred kamerou však nechceli. Zhodujú sa v kritike polície, ktorá pri hľadaní stratených osôb nevyužíva rovnaké postupy ako pri pátraní po osobách, ktoré spáchali trestný čin. Za všetkých situáciu opísal Ľuboš Ondejka z Rusoviec, ktorý stále čaká na návrat manželky. Nám matka veľmi chýba a mne to nestačí, akože bol by som rád, keby sa ten systém trošku zmenil. Naďa v 1. januárové popoludnie v roku 2019 odišla z domu a už sa nevrátila. Zmizla bez stopy, bez dokladov, bez správy na rozlúčku. Ostali po nej 3 maloleté deti. Od toho 14. januára 2019 vlastne doteraz vlastne žiadny posun tam nenastal. Je nahodená v Schengenskom informačnom systéme SIREN a plus nejakom Patros, ale keď si pozriete krajské riaditeľstva, napríklad v Bratislave, a dáte si tam pátranie po osobách, tak posledné informácie sú tam z roku 2012. Polícia čaká si, kým sa nájde alebo kým sa objaví. Pri oznámení nezvestnosti sa vyhlasuje národné pátranie a zároveň aj medzinárodné pátranie prostredníctvom Schengenského informačného systému. Z jednej strany je zákon, ktorý hovorí vlastne, že sa po nezvestných osobách nemôže pátrať, pokiaľ nespravil nejaký trestný čin. Znamená, že oni po nich nepátrali? Oni ich vlastne len nahodili do systému a vlastne overovali podnety, ktoré som dával ja. Hej. Čiže nič viac si myslím, že asi neurobili. Prvé dni po vzniku nezvestnosti sú vždy najpodstatnejšie, avšak z kapacitných dôvodov je reálne nemožné, aby sa policajti zaradení na úseku pátrania venovali iba jednému prípadu intenzívne, keďže osôb dennodenne pribúda. Pátranie po osobách je realizované každým policajtom, nie iba tým, ktorý je zaradený na úseku pátrania. Mne pomohlo dosť Slovenská pátracia služba, ktorá hneď od prvého dňa vlastne pátrala so mnou. Polícia nastúpila až 3. deň. Z Červeného kríža mi prišli pomôcť, plus nejakí obyvatelia Rusoviec, plus kamaráti, známi, rodina. Čas je náš najväčší nepriateľ. Potrebujeme ísť a vykonávať to pátranie v čo najkratšom čase. Každá sekunda, každá minúta, každá hodina je nesmierne dôležitá. Postupne sme prečesávali vlastne celé okolie Rusoviec. Tu sú dosť také močiare lesy pri Dunaji. Polícia spolupracuje aj s občianskými združeniami, hlavne pri patracích akciách, kde je potrebné väčšie množstvo ľudí za účelom prepatrania širšieho priestoru. Mali ste aj nejaké drony, mali ste psi? No toto vlastne, keď som žiadal od polície, tak polícia mi povedala, že vlastne oni ani vrtuľník s termovíziou nemajú. Drony tiež nemajú, čiže vlastne ja som si musel zohnať nejakého človeka, ktorý prišiel s dronom. Drony sú oddeliteľnou súčasťou nášho tímu a aktuálne teda využívame drony s termokamerou, ktoré veľmi rýchlo a efektívne vedia nájsť rôzne tepelné stopy aj napríklad v takomto teréne. Máme podvodný dron, ktorý taktiež môže
prehľadávať nejaké jazera alebo stojaté vody. Veľmi užitoční sú aj psovodi, čo s nami chodievajú. Ten počet je malý a oni nestíhajú, sú zahltení spismi. Čiže veľakrát tí okresní patrači, ktorí to nestíhajú a niekedy sa doslova až formou kamarátskou obratia na cieľových patračov, aby im pomohli, s tým, že sa potom následne napíše nejaké dožiadanie a takýmto nejakým spôsobom, kde zlyháva systém, si začnú pomáhať. Presné počty príslušníkov zaradených na úseku pátrania nezverejňujeme samozrejme z taktických a bezpečnostných dôvodov, ale môžeme povedať, že na pátraní sa zúčastňujú všetci policajti pri plnení svojich úloh. A príslušníci zaradení na úseku pátrania spolupracujú aj s pátračmi z cieľového pátrania, pokiaľ si to prípad vyžaduje, pokiaľ ide napríklad osobu podozrivú z obzvlášť závažného zločinu a podobne. Potom až na nejaké veľké prosby na stranu policie, že či sa nedalo niečo viacej robiť, tak bolo pátranie aj s vrtuľníkom, ale ktorý vlastne nemal tú termovíziu a plus nejaká poriečná polícia chodila po Dunaji. Bez by vedel vypatrať danú osobu, ale vlastne oni dali až tretí deň a tretí deň už nevie danú osobu. Keď mu dáte niečo oňuchať, oblečenie, tak vlastne to vie len do nejakých 20 hodín. Veľa vecí tam sa na začiatku zo strany polície pokazilo. Podľa našich informácií plánuje ministerstvo vnútra cieľových pátračov, ktorí dnes patria pod policajné prezídium, presunúť na okresy. Namiesto celoslovenského pôsobenia by sa tak sústreďovali na pátranie vo veľa menšom rozsahu. Cieľom reorganizácie je účelné a efektívne využitie síl a prostriedkov, čo má za následok lepšiu bezpečnosť občanov. Bližšie informácie k reorganizácii aktuálne nie je možné uviesť. Boli prehľadávané aj kamerové záznamy zo škôlky tuto oproti. Najprv bolo povedané, že na tých kamerových záznamoch nič nie je, že sú nekvalitné. Nakoniec sa tam potom našlo, že vlastne ona bola videná na tej kamere po obednejších hodinách okolo 3. Čiže už sa vedelo aspoň čas, že okolo 3. bola ešte v dome. To sa zistilo až časom na moje vlastne nejaké naliehanie. Ja som sa vlastne na tieto kamerové záznamy nemohol ani pozrieť vlastne nič. Vlastne, čiže mne to nebolo dovolené kvôli GDPR. Tam treba si uvedomiť, že ten zákon o ochrane osobných údajov nechráni len tú dotknutú osobu. Napríklad v tomto prípade, že manželka neprítomná a manželovi to odmietajú dať, lebo tam sú aj iné osoby. Viete, že ten zákon o GDPR alebo zákon o ochrane osobných údajov hovorí, že ten subjekt musí zabezpečiť ochranu aj iných osôb. Si myslím, že toto by sa v tom systéme malo zmeniť, že vlastne rodinní príslušníci aj by mali mať prístup aj k týmto informáciám, aj k pátraniu, aj vlastne čo sa vlastne všetko robí. A oni to vlastne ako keby povedali, že odišla slobodne, hej, nikto ju vlastne nezobral, ale tiež to nevieme dokázať. Ak toto zákon neumožňuje, môžu dať návrhy, či už poslancom Národnej rady alebo Európskeho parlamentu, a ak si to osvoja, tak to môže byť na pôde Európskeho parlamentu predložené. Ale obávam sa, že ten vývoj ako keby smeroval iným smerom, že čo najmenej sprístupňovať osobné údaje o tretích osobách. Kontaktovala vás polícia niekedy s tým, aby vás informovala, v akom stave je pátranie? Toto vôbec nie. To som ja musel vždy iniciovať, že som snažil sa zavolať pátračovi. Oni proste nemôžu nič robiť. Nemôžu nič robiť, lebo je to nahodené v systéme a to je asi taká jediná odpoveď. Možno aj keď to není vidieť navonok, tak polícia sa snaží a polícia robí všetky možné úkony, aké môže a aké musia. Ja už neviem, že čo mám robiť, lebo ja som vyčerpal všetky svoje možnosti. Som rozmýšľal, že čo mám nahlásiť, že niečo ukradla, alebo čo, aby začali niečo robiť. Za každé, keď sa tuto niečo v okolí, že našla sa nejaké telo, alebo proste teraz naposledy bolo v Čuňove, volal som patračovi, že či náhodou niečo nevedia, ale bolo to telo nejakej staršej ženy. Takže som hľadal v všelijakých kláštoroch, domovoch, bezdomovcov. Tá rodina potrebuje mať odpovede a nech sú tie odpovede či už pozitívne alebo negatívne, ale je vždycky lepšie pre tú rodinu mať tú odpoveď. Oni deň čo deň vlastne myslia na toho svojho blízkeho, deň čo deň im ten blízky chýba. Ja mám akože možnosti len také, že vyhlásiť ju za mŕtvu, čo je jediné, čo môžem urobiť. Hej. S čím stále sa nejak neviem vnútorne stotožniť. Bol by som radšej, keby sa našla. No.